No a hovorí, že potom za chvíľu, že čo toľko slopete, čo toľko toto viete. Hovorí, pána Fera, tak ešte som spravil, išiel som, dal som mu čaju, napil sa čaju, za pol hodinu sa vyšiel čúrať. Hovorí, že zazvon, hovorí, zazvonil som za pol hodinu, no to si mal počuť, hovorí. Čo sa s ním robila? Hovorí, ja, zase som sa podpaplol na voc. A už mi to nedalo. Hovorí, no však počkaj, takto vtipuješ, hovorí, sa nami tu vykrikovať a tak ďalej, hovorí, tak vieš, čo som spravil? Išiel som na chodbu, hovorí, tam si mohol čaju si zobrať, koľko si chcel. A hovorí, že a teraz nabral som čaju a do tej fľaše som mu nalial, do tej, čo sa čúra. Som mu nalial, hovorí, do tej štvrtej a teraz, a zazvonil som, hovorí, a teraz hovorí, už som len čakal, čo bude. Mariu, páhete, čo to čúrate, hovorí? Páno, však čo si toľko, 3/4 fľaše, no jak ste to mohol načúrať? A Jaro, kedy si ty bol v nemocnici? Nie, to vám včera, čo sme na tom Petra Pavla boli, vieš, hovorili, jak bol na Krupicu, v tom Nitre bol, vieš, tomu balku mu to tam vybavoval. Kamarát jeden. Kamarát. A hovorí, že viete, došiel, vizita bola, keď som tam ešte len došiel a on to má, že podnikatelia. Čítajú, podnikateľ a hovorí tak. A mi hovorí, ako sestričky za. No viete, hovorí, vy ste podnikateľ, vy by ste nás mohli aj sponzorovať. Víš, čo máš, on je tyk? Toto robíš stále. No však to by ste to teraz robili, nesmí sa. No. No, hovorí, vy ste podnikateľ, hovorí, tak vy by ste nás mohli aj sponzorovať, hovorí, že takto viete, zdravotníctvo je takéto chudobné a nemáme peniaze. A hovorí, tak, viete, ja nemám nejaké také tieto možnosti vás sponzorovať, ale keby ste chceli, hovorí, mám tam, lenže ja vlastním, hovorí, 2 erotické salóny, hovorí, no keby ste chceli, mám tam 2 gigolov. Ja, jak som tam bol na tej opere, keď išiel som, vieš, tak na druhý deň, o 3/4/7 mám po vizite, prišiel taký Jožko, sa volal, cigán. A že vyhodiť, vieš, akože. Ja rozviec? Ale ja som mal už, aj že. Ale. Boli sme dvaja, tamči. Boli sme dvaja takí, jeden z Bratislavčan.